Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level rad rekrutov. Prechádzaj postupne polom. Ciele naverbuj 10 sedliakov. Niektorí sedliaci sa chcú pridať do armády. Ak chceš získať zoznam neutrálnych sedliakov, tak použij metódu nájdi nepriateľov. Potom zavolaj prvého v rade. Meno povieš pomocou say a meno tej jednotky a môžeme ešte použiť aj vlastnosť ID. Pretože zoznam sedliakov sa mení, musíš pole aktualizovať po každom prechode cyklom while loop. No a tú aktualizáciu robíme zavolaním tej metódy nájde nepriateľov. Na riadku 4 si vytvoríme pole nepriateľov. Na riadku 5 sa začína cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane, je odsadený o 4 medzery. Ak je dĺžka toho nášho pola pravdivá, a to bude jedine vtedy, keď tá dĺžka toho pola bude väčšia ako 0, by sme teda mohli písať aj takto. Ale tu si aspoň ušetríme robotu. Takže ak máme aspoň jedného nepriateľa, tak povieme prvý prvok v tom poli. Pole má meno neutrály. A jeho prvý prvok bude tento. Použijeme tie hranaté zátvorky s indexom 0, pretože pole sa začína indexovať od 0. A inak povieme, nikto tu nie je. Potom musíme aktualizovať to pole tých nepriateľov. Tento raz sa to pole nebude volať nepriatelia, ale neutráli. Aby sme mali vždy aktuálne údaje pre naše pole. Pretože tí sedliaci prichádzajú po vlnách. Vždy voláme toho sedliaka, ktorý má index 0. A tu hovoríme jeho meno. V tejto lekcii sme pracovali s polom a pristupovali sme vždy ku prvému prvku pola. Prvý prvok pola má index 0.